Elektrická trojkolka Eruth ST05 je moderný dopravný prostriedok určený pre starších ľudí a osoby so zníženou pohyblivosťou. Na jej vedenie nepotrebujete vodičský preukaz, napriek tomu ju možno zaregistrovať na prevádzku na cestách a získať vlastné evidenčné číslo ako bežné vozidlo. Model ST05 je poháňaný tichým 1000 fotovým elektromotorom, ktorý vám poskytne dostatok výkonu aj na mierne stúpanie. Na jedno nabitie dokáže prejsť až 50 km, čo plne pokrie bežné každodenné trasy, do obchodu, k lekárovi alebo za rodinou. Nemusíte tankovať, stačí doma dobiť batériu zo zásuvky a môžete vyraziť. Elektrický pohon je tichý, úsporný a ekologický. Okrem toho môžete sedadlo ľahko nastaviť, aby ste mali pohodlný prístup k zadnému úložnému priestoru. Model ST05 pohodlne prepraví 2 osoby. Priestranné čalúnené sedadlo s operadlom a opierkami na ruky zaručuje pohodlnú jazdu pre vás aj vášho spolujazdca. Model ST05 je vybavený výkonnými svetlometmi LED a samozrejme funkčnými smerovkami. Trojkolka využíva brzdovú kvapalinu s kotúčovými brzdami vpredu a bubnovými brzdami vzadu, čo zaručuje spoľahlivé a vyvážené brzdenie aj pri plnom zaťažení. Prehľadný digitálny rýchlomer vám počas jazdy zobrazuje všetky dôležité informácie. Zobrazuje vašu aktuálnu rýchlosť, nabitie batérie a celkový počet najazdených kilometrov. Robustné odpruženie zvládne aj menej rovný terén. Ovládanie trojkolky je jednoduché a prehľadné, podobné ako pri kolobežke. Otočíte rukoveťou a idete. Trojkolku vám radi ukážeme u vás doma. Náš technik vám trojkolku privezie, všetko vám ukáže a umožní vám ju v kľude vyskúšať na vašej vlastnej ceste, vo vašom vlastnom prostredí. Až keď budete spokojní, môžete sa rozhodnúť pre kúpu. Neváhajte a zavolajte nám alebo navštívte našu webovú stránku. Radi s vami všetko prediskutujeme, odpovieme na vaše otázky a dohodneme sa na predvedení u vás doma.